Ja vás tu vítam u ďalšieho videa z Rishek Zen Fidget a nachádzame sa na fanúšikovskej postave účet Lonies. Nechal nám tu 1200 hub 74 miliónov goldov. Takže týmto vás vítam u ďalšieho partu z epického eventu. V podzemkách tu máme Honzu Smouvar, ktorého by sme snáď mohli dať, plus nejaké stíne podzemka, snáď uvidíme, ako to pôjde. Každopádne díky moc za postavu, no a nebudem to už zdržovať a začneme teraz s brojkou klasicky. Takže dúfam, že nám popadajú nejaké epiky, dúfam, že nejaké zbranie konečne popadajú. Takže zatiaľ nič, klasika proste, uvidíme. Poď, potež nás na začiatku by fakt bodol nejaký epik, pretože keď pretáčate a nepadá nič, tak to ako fakt človeka trošku nasere. Niekedy to proste padá, niekedy to proste nepadá. Skúsime čarák, no a uvidíme, či v čaráku eliky zoberieme, eliky sú dôležité, keď je veľa. Máme tu prvý epik na 3 staty a za goldy ešte k tomu, tak to je pecka. Tak ten rozhodne zoberieme a uvidíme, čo bude ďalej. Zoberieme ďalší elixírček, okrydlený v pohode, takže pretáčame a točíme ďalej. Dúfam, že tento part vyhypujete opäť množstvami lajkami, budem za to moc rád. Tento človečík si to tiež zaslúži, pretože ma tiež podporuje niekedy houbami, čo sa týče donatov a podobne, takže fakt budem za to moc rád. Tiež vlastne on mal narodeniny počas toho epic eventu. Tak máme tu ďalší epic, našťastie, a za goldy zase, tak to je pekná lakerina, tak ten rozhodne zaberieme. Takže všetko najlepšie, povedal, že si chcel dať takýto darček, že mu ja pretočím epic event. Rozmýšľal, že buď to dobije mne na V3 1200 huba, alebo dobije sem. Takže rozhodol takto, mne to osobne vôbec nevadí, odkliknem si ešte v rýchlosti tento quest. Dostali sme krásny kameň, ten event je fakt trapný proste, že vám to tam hádže, tie kamene. A ďalší epic, paráda. A 300 tis, skoro škoda, že bez dierky. Berieme ďalší elixírček. Tak a krásne nám to tu pomaličky odcípa. Tak poď. Berieme ešte ten elixír. Už by to chcelo ale nejaký epik, ktorý by sa nám aj hodil proste, ale proste vidíte, že stále nič, stále. Je to hrúza. No tak. Prečo nemáš krúžok, ten by bol úplne, že fakt mega krejgazom, mega by sa nám hodil. Tak ešte, že padajú aspoň tie elixíry, keď už nič iné, ale tak čo už s tými narobíme, vôbec nič. Niekedy to padá, niekedy to vôbec nepadá. Tak poď, ale už ako fakt niečo by sa fakt patrilo ako. Nehambí sa. Opäť zahouby okrydlený, nič nové. A ďalší zahouby. Tak aspoň ten okrydlený by si nám mohol za goldy hodiť. Čo ty pes lakomý? Proste nie. Nie, to si robíš srandu. Zase za goldy? What the fuck? Tak ako aspoň bude čo do vecka, keď už nič iné. Tak dúfam, že zbrojke už čosi padne. Nejaká zbranička, chcelo by to nejakú zbraničku. Nejak ako veci, fakt je tam dosť veci, čo by sme mohli vylepšiť. Ďalší epic, ďalšia helma, bez dierky, úplne na hovno. Tak poď. Veľmi rád by som mu pretočil full epic nový. Na tie jeho národky, tak dúfam, že sa nám to podarí dneska. Držte palce všetci! Poď, bože. Nejakú krásnu zbraničku. Čo ty na to? Sereš na nás akurát. Ó, nie. Samý shit proste. Poď. Inak dúfam, že sa vám tie epické party fakt páči a ešte vás bude čakať jeden, ale ten náš sa stane zase o nejaké 2 dni. Takže majte trošku strpenia. Viem, že mi to trvá, ale tak proste. Aspoň sa budeme baviť trošku dlhšie s tými epic eventami. Takže proste zatiaľ sme nekúpili ešte ani jeden epic. Treba čo si s tým začať robiť, pretože to je už fakt smutné. Teda kúpili sme nejaké epiky, ale nie žiadny použiteľný. Čož je celkom biera za skoro 200 huba. Je tam helma na 300, ty úplne luxusná. Teda až tak luxusná není, ale je o pár statov lepšia. Tak aspoň nejaký prvý náznak niečoho, že by sa mohlo konečne diať. Poď. Poď sa toho. My zneseme. Ty zneseš tiež, pretože... rukavice s kružkom. Ale úplne na hovna, škoda ich. Potrebujeme len veci na 300, no díky, proste bodky na šťastie. Už to začínajú, tie itemy na šťastie proste, áno, ďalšie shit bodky. Díky. Ďakujeme, dovidenia. To si robíš zo mňa,
Kozy! Bože, maj rozptyl, prosím ťa, maj rozptyl. Never Lucky Boys. A kytara, ale musím ju zobrať proste. Čo už keď iná zbraň nepadne. Bože, taký pech proste. Prečo ja? Prečo nemáš krúžok? By sa nám úplne hodili tie bodky. Tej kytary je škoda. Ale kytara po neviem akej dlhej dobe mne padla z pretáčania, takže spokojnosť není, ale chápete to. Len ten pocit, že padla kytara s krúžkom, síce na hovno rozptýla, ale tak asi by sme chceli od neho moc. Možno padne ešte nejaká lepšia zbraň, dúfam, že áno. Tak poď, omluv sa nám za tú kytaru. Díky moc, za ňu, fakt díky. Ďakujeme Sofogame bohom za kytaru s krúžkom, ale nič moc. Mohol si sa trošku viac pochlapiť, tak poď. Opásek na šťastí, proste klasika. A teraz tú zbraničku, poď. Známe bolest. Ale že by sme znali, no, skúsim to opäť odlognúť a uvidíme, či sa aspoň v čaráku čo si padne. Ten prsten by fakt ako trebalo. Prsten je fakt starý. Plus ten náhrdelník, ten už je tiež starý, to je ešte veľkonočný, či čo to bol. Tie mrkvičky. Tak poď teraz. Prsten na 300. S kruhom podotýkam, s kruhom všetko chceme. Čo k tomu dodať? To je čistá provokácia, pretože vie, že máme úplne šitný prsteň a potrebujeme prsteň na 300 s krúžkom. Okrydlený opäť, klasika proste. Lakomec, hovnozec a nikomu to nepovedz. Ale ako zobrali sme toho fakt málo za 300 húb. Dva epiky z toho, tá zbraň... Nie! Bože, prečo mi to robíš? Z toho tá zbraň ako fakt není moc dobrá, takže... Tie prstené, to je tak unlucky už, fakt ako. Neviem, koľko už ich padlo na 300, ale... Tak poď, už nám ho daj, teraz nám ho dá určite. 100% nám dá niečo. Bože, ani ten okrydlený mi nechceš dať, ty si taký lakomý pes. Jo, konečne, 30 statov doma. Teda cca 30 statov, tak konečne už máme 3 epiky. No a za tým, že vytresí s tým prdel klasika. Prečo mi to robíš? Ten prsten nám fakt asi nepadne dneska, lebo ja fakt netuším už proste. To je fakt hrúza. Dobre, máme ale aspoň 3 epiky, čož je proste nie moc dobrá vizitka za 400 húb alebo koľko. Za 350, keďže ja som za 130 či koľko húb ste mohli vidieť pretočil 3 epiky na challengeovej postave. Je tam ďalší epik. Pár statov lepší, určite sa hodí. Bye bye, Hello Kitty. Tak to rovno nasadím, uvidíme čo to spraví, aké staty. No, potrebujeme tam tie kamene našúpať. Tak poď, toto hodíme Markovi. Nech má Marek tiež nejakú tú radosť. Bude aspoň sranda, Marek bude trošku vytunený, čož nám určite pomôže vo vežiach. A s týmom podzemku. Potom môžeme predávať tieto šity, čo mal Marek ešte z druhej svetovej vojny. A točíme ďalej, teda pretáčame. Točíme stále predsa. Áno, prskavečka. To je na hovno. Ten prsten, už len prsten potrebujeme. Ani okrydlený, ale tak zoberiem ho. Nech má aspoň niečo do zásoby. To si robíš za mňa prdel. O jeden stat. Ale to nebudeme rozhodne brať. Zoberieme ešte tieto dva elixírky na inteligenciu. Okrydlený opäť nič, klasika, áno, presne tak, nepotrebujeme za goldy vôbec, však sme pretočili tam v tom čaráku už trilión húb, tak ako takú odmenu, by si nám už ako fakt mohol dať, vrátime sa do zbrojky a ideme si po tú zbraň, lepšiu. Helmička na hovno, nevadí, dovidenia, do počutia. To bieda. Nie, že zase až taká moc veľká bieda, ale tak určite lepšie ako nič. Nahodím tie drahokamy a uvidíme, aké staty nám to dá. Dám tam výdrž. No a skúsime dať toho Honzu Smlouvača ako, no neviem, či s týmto rozptýlom, čo má tá kytara, máme nejakú nádej na neho ako kryty. No, tak to bol celkom slušný pokus. Myslím, že keby sme mali poriadnu zbraň, tak by rozhodne padol. Teda máme dobrú zbraň, ale nemá proste rozptýl. A keď
bojujete za mága proti Varovi, potrebujete rastu, pretože on má mega mŕte HP. A vy proste potrebujete ho ukrytovať. To vyzerá ako celkom solidný pokus. No, poď! Bože, mega ultra šľupka, ľupka. Nič. Never lucky voice. Tak poď. No ale myslím si, že budeme potrebovať určite lepší rozptyl na to, aby sme ho mohli dať. Ale ako level, staty, myslím si, že na ňo máme. Musíme proste tú zbraň pretočiť tak. Prosím, bože, nie je takýto hnusný pásek. Pásek rozhodne potrebujeme nový, pretože tam získame minimálne 60 statov. Dostáva nám ešte nejakých 700 hub. Prosím, zbraničku alebo pásoček. Jedno z toho určite potrebujeme, bro. Poď. Botičky tiež potrebujeme. Brnečko. Rukavičky nepotrebujeme. Tieto sú stejne špatné jak noc. Ach, poď teraz. Nie, prečo dávaš veci na všechno? Kto už len proste na takomto leveli bere veci na všechno? Máme tu ďalšiu helmičku. Helmičku máme už ale vymenenú. Stejne bola bez džúry. Tak poď, nie, ďalšie rukavice na hovno. Pech, hoši, toto je pech. Áno, prečo? Keby mali krúžok, tak to si robíš za mňa prdel už ako normálne. Ty vole. To je proste čistá provokácia, keď máte strašne veľa hub na účte. Musím to ešte refreshnúť. Keď máte strašne veľa hub na účte, tak si to proste s vami robí, čo chce. Proste naukazuje vám tam všetky dobré itemy. Bez kruhu najskôr. Potom pretočíte ďalších 200 hub a možno vám to začne dávať. Je to tak proste. Videli ste na tej challengeovke proste za 100 hub mi padli 3 epiky na 300 tý s kružkom. Takže to bolo... Bolo to proste šťastie, ale myslím si to, že to tak proste má byť. Keď máte málo hub, tak máte viac šťastia, ako keď máte veľa hub. Konečne brnko. Tak to rozhodne bereme. Toto je luxusné brnečko. To nám rozhodne pomôže ďalších 60 statok dobrú na toho Honzu. No a teraz tú zbraň. Potrebujeme fakt tú zbraň. Školačinku. Kytárku sme už mali. Mali sme šancu na kytárku. Helmica ďalšia. Tak teraz nejakú poriadnu školačinku. Poď. Alebo kosu ho. Čokoľvek, čo má rozstýl. Nie, takéto brnko. Že brnko. Pásek špatný. Ten nám rozhodne nepomôže. Zbraničku, pásek. Bodky. Poď. Nič. OK, a ešte ten prsten potrebujem. Je tam. Konečne, jo. Tak ten sa rozhodne zhodí. Že zhodí. Ten sa rozhodne hodí okrydlený. Klasika, proste zahoby. Parádička. Tak. Teraz už len pásek. Díky. A šťastie, jediné šťastie, že si nemala krúžok. Tak toto som ešte ochotný predýchať. Tak poď. Brnko, nie brnko. Bodky, pásek a zbraň. A ninja faktor. Môžeme ísť. Ako celkom luxusný zbraň, ja už zoberiem, že zbraň, celkom luxusný rozptyl. Keby náhodou nepadla žiadna iná epická zbraň s poriadnym rozptylkom, tak skúsime proste aj s tou normálnou zbraňou, ale myslím si, že na ňo budeme fakt potrebovať epickú. Skúsime to a uvidíme, čo to povie. Dám tam ten malý, ten nám stejne nejako moc špeciálne pomôže, no a uvidíme. Skúsime ho teraz s normálnou zbraňou, ale to si fakt ako nemyslím. Sice máme možno mega brutálny damage, ale proste trafiť ten veľký rozptyl. To dá chvíľku zabrať. 3 milióny, tak to bol kúsok, poď. Bože, tak ja dám veľký kritik a ty sa musíš hneď opičiť, jak taký opičák. No tak toto bola fakt ale slabá rana. Hrúza. Budeme fakt potrebovať epickú zbraň na neho. Na trotla. Poď. Nie, to proste nepoje. Skúsime nejaký Deutschland, ale sa moc teda ako netvári, že by to s ním... Bože, 2,5 milióna! Ale on padne dneska, myslím si. Dúfam teda. Poď. Ninja. Dneska to budeme hrať asi na ninju. No, jasné. Proste, keby nedal ten crit, tak je 100% dole, teda. 99,9% je dole určite. Kapa. Dobrý crit. Poď crit. Nie, proste. Prečo? Odčarujeme ešte veci, máme dosť goldov, takže plne do pohodky, no a ideme naspäť. Proste ja vždycky zabudnem odčarovať veci.
lebo som úplný trotel. Pri tých epic eventoch a vždycky to zabudnem očarovať a potom sa môžem čudovať, že prečo nechodím niekedy prvý ja. Že? Tak poď teraz. Teraz alebo nikdy. Mop, ty kokos! Bože, ten rozpily, ale fakt špatný. Tak to som fakt nečakal, že ho dáme a že nám padne ešte mop z neho. Wow. Ako kytara je lepšia stále, ale... ten mop má aspoň ako taký nejaký rozpil. Bože môj, za ním je motu s obuškem. Tak toho ako na tohto asi na rok rozhodne ešte momentálne nemáme. Bože, čo ešte potrebujeme? Bodky. Tak poď, bodky. Tak to bola pekná blbosť. Konečne pásek, jo. Kačenka, poď k tatovi. Poď, kač. Rovno to nahodím na seba. Tak to sa rozhodne hodí. Budem potrebovať nejaký drahokám, ja toto strašne nenávidím robiť. Ale budeme musieť ukončiť asi pár drahokám. O 36 húb je fakt ako mŕte za jeden drahokám, ktorý vám ani nemusí padnúť. Takže, to je fakt dosť. Ale tak, ak budeme mať šťastie, nie takéto bočičky. Bodky sa hodia, to je 40 statov, to ako fakt by trebalo. Rukavičky nepotrebujeme, s rukavičkami sme v pohode. Chcel by to nejakú zbraničku proste. Ako by nám už ich nepadlo dosť, ako padol nám mob, padla nám kytara. Ha, bodky, krúžok potrebujeme. Ale ako školačinka napríklad, s mega ultra mega pupiš rozstýlom by sa fakt hodila. S krúžkom podotýkam. Plsky. Nie, proste nie. Skúsim to odlognúť a uvidíme. Voda, že by padla teraz. Poď. Bože, ja zbožňujem tento epic, ale to hovorím asi v každom epickom evente zamága, keď predáč. To si nebyš kozy. Bože, ten rozptýl. Tak tu musíme zobrať. Tu musíme rozhodne zobrať, poď. Poď k tatovi. Bože, škoda. What? Koko. Tak to nepochopíš toto, že dve epické zbrane za sebou padli. What the fuck. Tak najskôr blesk, ty kokos, a potom školačina. Tak ako to je fakt mocné. Fakt, že som nikoho doma nezabudil, ty kokos. Ježko mi v oči. Tak poď. Sice na rozkyl mal byť lepší, ale ako blesk a za tým hneď školačina. Obe s kruhom. Blesk má síce väčší rozkyl, ale proste školačina je školačina. Že a teraz proste... budem plakať z toho. Ešte, že padol nejaký shooter. Pom použiť. A teraz inteligenčný, poď. Jo, veľký inteligenčný, paráda. Tak to rozhodne hneď do školačiny. Tak ako... celkom tie zbrane padajú, čož som fakt spokojný. Dúfam, že aj typek, aj môj Loniesko bude spokojný, že som mu k narodinám vytočil toľko epických zbraní. Máš, chlape, z čoho vyberať? Naklikáme nejaké staty, pretože už momentálne nepotrebujeme nič, až na tie boty, ktoré dúfam, že padnú. No a tu je slepíšica, proste ja na každom účte, ktorý preklikám, musí byť slepíšica trapná. Bo väčšin to je, pretože je OP jak svinia, na ňu potrebujete fakt 300 plus level. No a motu by padol len s nejakou úplne mega blbosťou, ale tak skúsime to a uvidíme, čo to povie. Toľko zbraní už som fakt ako dlho nepretočil, fakt že nie. Skúsime sa mrknúť na stíne a uvidíme, myslím si, že nejaké by... tak toto vyzerá ako celkom dosť nádené, no tak už to prestalo byť nádený, keď Kunikunda zobrala hovno 12 miliónov by sme... Nič som nechcel povedať. Áno, chcel som povedať, že mohli dať. Ale ostal bohužiaľ milión. 6 miliónov. To je ešte celkom dosť. Skúsime tu pozrieť. 306 level. Je tam zbraná prúskumníka. Kunikunda to vyriešila klasicky. Po kunikundovsku, po uhýbačsku takzvané. Máme goldy. Sakra, nemôžem ani pomôcť niekoho vylepšiť. Bucha tam otravuje. Uhni. Tak a máme tu obržího draka. Tak ten by mohol padnúť, ak Kunikunda zabere. Proste, ak ste mák, tak sa musíte z veľkej... Poď, toto dáme. Easy win. Easy game, easy life. Len v pohode. Chcel som povedať, že ak ste mák, tak sa musíte spoliehať na Kunikundu, ale potom som si spomenul, že všeobecne je to asi u každej klasy, že sa musíte spoľahnúť proste na tú Kunikundu. Takže máme ďalší level up a skúsime vulkanického ducha.
310 level, ktorý asi nepadne, ale tak možno, ak sa zašťastí, ale myslím si, že asi nie, myslím si, že to už bude nad naše sily. Vrkneme sa do vežičky. Veľkonočný zajíček, aj tam Santa Claus. Asi mi opäť niečo ušlo, že prečo... Je dole, paráda. Prečo veľkonočný zajíček bol Santa Claus. Tomu som fakt nepochopil, ale tak máme aspoň nejaké goldy na upgrade pomocníkov. Tak to hneď vyupgradujeme a pustíme sa do medveďa Medolupa. Tie názvy musel vymýšľať veľmi chytrý človek. A veľmi velice inteligentný. Gratulujem. Horšie názvy už slovom Hero Zero, asi. Tak poď, skúsime ešte toho bossa. Ono tu ako nie je moc, čo by sme sekali, pretože Slepišica je no chance a Motu s obuškem je... Poď, to dáme. Easy game, easy life. Na pána proste kryt. Jak hovarom, dokončili sme ďalšie teraz týmne podzemko, no a Yeti. Yeti o 2 levely sa mi za tomto bola 310, letie len... Že je lety. Yeti je len o 2 levely väčší, takže... Možno teoreticky by sme ho mohli dať. Keby Marek nebol úplný trotel a nedával by rany za milión, alebo koľko to dával celkovo. Poď, 12 miliónov, to je trošku ako celkom solid... No, dobrý kryt. Poď, mega. Preži to. Nie, kryt, proste už som videl tú bakulu, jak z hora letela, ty kokos. Už bolo, už som vedel, že to je. Amen. No, to si robíš zo mňa, kozi, 25 tisíc hoši. Tak to bolo ako mega unlucky. To je celkom solidný pokus, no, 5 miliónový kredit, poď ešte jeden taký. Preži, a poď! Je dole, je to tam. Easy game, easy life proste. S177, parádička, na pána. A čo tam je ďalej? Černý fantom, 314 level, obraťák. To bude trošku asi problém, si myslím. Nie som osobne moc zastanca. Luk a mag, to nie je moc dobrá kombinácia. Luk má veľký damage. Na to, keď vlastne bojuje proti magom, ale easy game, easy life, proste. Prežili sme to, dostali sme krásny boxer, ktorý nám určite k niečomu bude. Ja musím niečo predať, tak ten úžasný boxer strelíme, keď som sa mohol pozrieť, či sa niekomu nehodí, ale tak to som proste ja. Drak chladu, tak uvidíme, ale to už si myslím, že asi už... Bude už asi trošku nad naše sily, i keď 4 milióny je to celkom ako solidná volavka. Teraz by som musel dať 2 5 miliónové kryty, čož sa nestalo bohužiaľ. Tuto ránu to bolo jasné, že neprežijeme už. No teraz ubrali dobre, ale Kunikunda nezabrala, no a ja som... Je dole, Kunikunda! Tak toto sú tie Kunikundine najlepšie halúze proste. Kúsok nám chýba o 278 levelu, páni. Bezbožný mních, to by som mohol dať, ale preži to. Prečo som neprežil dve rany? Som celkom prekvapený. Unikunda, keď sa nasere a keď dostane deň vyhýbací takzvaný, tak sundá proste každého bara alebo Luka proste. Tak poď, neznáme bolest. Bezbožný mních. Solidný pokus, solidný, ale... Nič moc, skúsime ešte Motu. Motuho. S obuškem. Krásny názov. Asi nepôjde. Myslím si, že... skúsime ešte, rozmyslel som, či by sme ešte nepretočili niečo, ale... Tie bodky hlavne, no by trebalo ako... Botičky. Myslím si, že Motuho asi nedáme. Keď je to taká výzva, no, že za ním je kladiváš, ktorého určite by sme nedali. Pretože... Zamága. Dobre, viete, aký moc veľký level na to potrebujete. Nie ako ja, proste 270 niečo, či 280 už nebáme tam, jak som ho dával na V3. Na skilla, takzvaného. Takže... Skúsime to ešte, skúsime si ešte niečo proste vytočiť. Tie bodky, no. Bodky by to chcelo, inak ostatok je ako celkom už v pohode. On tie bodky by to chcelo. Možno nejakú zbraničku. Poď. Mohol by si sa omluviť ešte nejakou zbraň. Si robíš zo mňa fakt srandu už, nie? Wow, to rozpil ešte fakt lepší.
tak tu rozhodne berem. Kámo, všetko najlepšie ti prajem k tvojim narodeninám, veľa zdravia a šťastia, pretože pozri sa na svoj inventár, to je fakt proste brutál. Jedna zbraň, druhá zbraň a za tým rukavičky, ktoré majú na hovno brnko, čož by nám mohlo fakt uškodiť. Ako kytara, mop, blesk, dve školačiny, 5 epických zbraní. Čo k tomu dodať ako? Fakt brutál, až každá tá jedna zbraň je s krúžkom, čož sa mne často fakt nestáva, teda vôbec. Ako ja som fakt mega spokojný, ale tie bodky by ako fakt by sme potrebovali. Ešte ak získame tie bodky, tak... What the fuck is this? Pekný rozpil, krásny rozpil, dovidenia, do počutia, nie tie bodky. Tak ako to sa fakt ako rozbehlo s tými zbraňami, normálne sa utrhlo v rece, takzvané. Ďalší mob, ty kokos proste, to ja neviem už koľka tá zbraň to bola proste. To je fakt ako, fakt si toto video mega užívam. Ďalšia helmička, nič moc. Ideme ďalej, rukavičky nám, proste tie bodky, chceme bodky. Nič viac už nezaujímam, zbraň už nás neprekvapí, keby padla tretia školačina. To by bolo ako celkom už dosť ako brutálne. I keď ja som si vytočil, jo sú tam konečne. Tak zoberieme to, nemáme goldy, to si robíš zo mňa kozy. Ale musieť niečo predať, niečo čo stojí fakt moc. To bude stačiť. Tak máme kompletný nový full epic, až na tie rukavice, ktoré... Neviem či nejaké lepšie padli, ale sa mi zdá, že možno aj hej, ale... Tie boli nové, tak toto poprehadzujeme na Marka, čo sa bude dať. Šupneme mu tam, čo mu tam šupneme, asi ten mob, alebo kytaru, školačinu. Mopendo asi. Tak dáme Mopendo. Blesk je tiež celkom pohľad, tak ako... Dúfam, že keď prídeš na účet a uvidíš ten mega bordel, čo je tu v tom inventári, tak neodpadneš. No a my si skúsime ešte, pretože viete, aký som ja debil, tak proste skúsime tretiu školačinku. Len tak for fun, pretože už fakt nemáme čo sekať. Tak proste skúsime tretiu školačinku, no a uvidíme, čo to spraví. Ďalší blesk, tak to už je proste... Ja proste to vypínam, toto už je fakt ako moc. Fakt moc. Keď by som vám tie zbrane mohol porozdávať, pretože strašne veľa z tých zbraní je fakt nepoužiteľných momentálne, ale proste plný inventár zbraní, tak to už som fakt ako... To už by som fakt musel noriť do minulého roka niekedy, aby som si spomenul na takýto luxusný epic event, ktorý vám momentálne dávam. Takže, hoši, poriadny hype za tie epické zbrane, pretože toto je fakt ako mega. Poď, tretia školačinka a rovno skočím z okna, bohu prisám, viem, že sa to nestane, takže... A skúsime ešte nejakých pár pokusov do Motuho sobuškem, ale... Na toho budeš mať nárok, tak tipujem 285, nepadol. OK, hoši, ja to tu asi utnem, necháme mu tu 200 hub. Takže, kopec zbraní proste. Ja som si nesmierne užil tento epic event. Ešte raz všetko najlepšie k tvojim narodeninám, Loniesko. Dúfam, že si užil toto video rovnako ako ja. Takže, nezabudni opäť ohodnotiť lajkami, vyhypujte toto video, pretože je fakt mega luxusné. No a sa s vami lúčim a teším u ďalšieho videa. Tak zatiaľ adios.